Čaute, to je môj úplne prvý tutoriál a toto je Visual Basic programovanie, prvá časť. No, začnem úplne na začiatku, jaký program na to potrebujete. Takže by Visual Basic alebo Visual Studio. Rozdiely, Visual Basic má maximálne do takých gigabyte, tak 2013 a je tam iba Visual Basic a Visual Studio to má aj, nechcem vám teraz klamať, ale má to asi 2 alebo aj 3 celá niečo gigabyte. To má, tu je vlastnosti a neviem presne, možno že má ani nie gigabyte, ale no to je jedno. Tak Visual Studio, tam už máte aj C++ programovanie, C, máte tam oveľa viac, aha, iba toľko to. No to je jedno, ale možno, že bude mať aj 4, keď si do toho stiahnete ešte veci, lebo ešte môžete plus k tomu stiahovať a je také, že napríklad chcete programovať Java alebo hocičo, tak tam môžete stiahnuť Java, neviem ako sa to vyslovuje Java. No toto presne neviem, či sa to tam dá, ale je tam viac jazykov. No, tak my začneme s Visual Basic. Tak takto to vyzerá, 2013. Neviem, či originálne takisto to vyzerá, ja som to už trošku... Či toto ešte nie? Aha, tak môžete spraviť toľko, že kliknete, neviem, či Tools alebo Tools, to je, že Customize, nie, Setting, Options a tu si môžete už vy sami spraviť, počkajte, vám to ukážem, kde to je, napríklad Color, Theme, Dark, OK, tak budete mať čierne pozadie, ale tak napríklad takto brutálne to vyzerá, potom takto to je lepšie, tak to aj necháme. OK, New Project, tak tu si môžete vybrať, vidíte, že je C++, C, Visual Basic, toto je naše. Tu máte, že online, čiže tu vám vyhľadá ešte programy na programovanie, môžete to sem stiahnuť a už to budeme mať pri installed a templates. Tu máte také, že ešte, no, to je jedno. Začneme Visual Basic a tuto kliknite na Windows Form Application alebo na Console Application, ale Windows Form Application je podľa mňa najlepšie, lebo nemusíte nakodovať ešte aj v Form. Čo je Form, napríklad toto okienko už nemusíte, takéto okno máte, originál, toto celé. A nemusíte to naprogramovať, ale už vám to program sám generuje. Takže ideme na to. Name. Zadajme také meno, že test. Kde sa to uloží, to nebudem meniť, tam je úplne dobre, dáme, že OK. Teraz, toto môže trvať aj, dajme tomu, to záleží od rýchlosti počítača, ale keď máte 13, máte strašne pomalý počítač, tak vám radšej odporúčam nie 13, ale 10 alebo 8, ale keď máte taký rýchlejší počítač, tak už toto. Keď máte Windows 7, ako ja, a keď máte rámku aspoň 3 alebo 2 GB, tak už môžete spraviť. Tak ja optimálne som zvykol dávať akože veľkosť, toto je form, okienka, tak tu je, že toto. A my chceme properties, tak properties sem dáme, tak toto je také kľúčové, aby to tu bolo. Tak ja som zvykol dávať na size, tu je, že 800 x 600, keď robím nejaký program, lebo musíme myslieť aj na tých, ktorí majú slabšie počítače a maximálne rozlíšenie majú 800 x 600, ale teraz ináč, to je len prvý náš program. S týmto veľa vecí teraz ešte nevieme robiť, ale tu máme ešte toolbox. Máme tu veľmi veľa vecí, strašne veľa a to je ani polovička, nie ani 5% z toho, čo ešte tu máme, všetko možného. My sem potrebujeme najprv len taký butón, čiže gombík, butón 1. Takže klikneme na butón raz,
properties nájdeme, že text. Text je to, že napríklad dáme, že klikni sem. Dobre. Teraz nebudem robiť, že veľkosť alebo takéto veci. Dobre. Ešte to zväčším trošku, aby to bolo akože. Takže je kľúčové, aby si nezmenili to name, to potom až na ďalšej časti vám ukážem, že našej name a tieto, že properties je čo. Takže toto nemente. Ináč teraz, keby ste to zmenili aj na prdol som 15, čiže to je niečo lepšie, tak dajme, že reprák 13, tak aj to je jedno, ani číslo tam nemusíte dať, stačí keď tam dáte, že aj toto je dobré, aha. Nemôžete tam mať medzeru, to je hlavné. Ani nemôžete mať, že čo tam ešte nemôžete mať, napríklad toto tam nemôžete mať, alebo nemôžete tam mať napríklad také, že settings, tak to tam už nemôžete mať, lebo môžete. Ale sú také, že nemôžete mať také, lebo to už existuje v niečom inom, napríklad to viete použiť. A tak napríklad keď si že má, tak dá sa, neviem. Potom vám poviem, že ktoré sa nedajú. Dajme tomu, že len, že button 1, ale zvyknite to skracovať na button 1, že button 1, aby ste nemuseli toľko vypísať, keď píšete už väčší program. Tak kliknite dvakrát na tento button a otvorí sa vám takže kódy. Tak sem môžeme napísať. Teraz nám spravíme len toľko, že hello world, akože ahoj svet. Ako to môžeme spraviť? MSG box. A sem dáme napríklad, že hello world. Dobre. Alebo ešte môžeme sem dať, že message box.show a sem môžeme dať, že hello world. Komu sa čo páči lepšie. Ináč nemyslíte si, že toto je kratšie, tak sa to viac oplatí, lebo sem môžete dať, že MSG box MSG box, napríklad tu nič také nemáte, lenže čo je to help, alebo no proste takto a ešte sem môžete spraviť také, že čiarka. Áno a sem môžete dať, že čo to je, napríklad je to informácia, je to, dá sa odpovedať, že yes alebo no, yes no cancel, exclamation, alebo čo ja ako sa to číta, to je, že upozornenie, výkričník, napríklad dajme to, ale v MSG box môžete spraviť to, že čiarka a sem napíšete, že toto je názov. Čo je rozdiel? Dáme štart. Komu sa čo páči lepšie ináč, klikni sem, tak vám vyjde, že test, hello world, vidíte výkričník a druhé nám vyjde, že hello world, ale tu je, že toto je názov. Otázka, či to vieme spraviť aj tuto, tak čiarka, toto je názov, nevieme, či vieme spraviť, alebo nevieme, no, tak skúsime, možno hej, klikneme sem a už nám to ani nefunguje, sorry, čo som spravil, aha, že môžeme pridávať takéto veci, sorry. Dobre, ináč, ak to chcete dať spraviť, že napríklad prídete sem a ste na začiatku, tak spravíte len toto. Aha, ja som vymazal end sub. Toto tam nedávajme. Sem keď dáme čiarku, tak sem ešte môžeme dať napríklad, že, no skúsime, že toto je názov. Možno, že to bude fungovať takto, toto som ešte ináč neskúšal. Toto je názov, funguje to. Aha, preto to nefunguje, že toto musí byť naposledy. Dobre, takže toto sa ináč viac oplatí MSG box, ale
Ja som zvykol, že čo ma skôr napadne, tak to som tam zvykol napísať ináč, čiže tak. Toto bol náš prvý program, ktorý sme spravili spoločne. Keď sa vám páči tento tutoriál, tak pokračujte, ja vám vysvetlím všetko o programovaní vo Visual Basic a ešte aj v C++. To budeme programovať v CodeBlocks, lebo Visual Studio sa mi strašne nepáči. Čiže toto budeme používať. Čiže moje prvé tutoriály budú programovanie v C++ a Visual Basic. Ešte pritom robím nejaké tutoriály, keď ma niečo napadne, ale nemám veľa času teraz. Dobre, ďakujem za pozornosť. Tak zatiaľ, čaute.